Sobotu nielen pre deti pripravil 3. júna dobrovoľný hasičský zbor Senica v areáli kinologického klubu v Čáčove. A čo nemohlo chýbať na takomto podujatí? Samozrejme súťaže a atrakcie pre deti. Súťažilo sa v rôznych disciplínach, ktoré sa týkali najmä poskytnutia prvej pomoci a zručnosti z oblasti civilnej ochrany. Dôležitou súčasťou bolo napríklad aj správne nasadenie plynovej masky. A bradu. Cez bradu. On to nevidel, keď ste to ukazovali. Vyťahni ručiny. Dobre. Sobotnejší program sa však neskladal iba zo súťaží. Ako uhasiť oheň ukázali divákom najmenší hasiči dobrovoľného hasičského zboru Senica. Svoju šikovnosť, vernosť a počúvať na slovo predviedli štvornohy pomocníci polície a celé podujatie sprevádzali vystúpenia detí z Cool School a mažoretiek z Centra voľného času. Koho po celodennom súťažení a šantení boleli nohy, ten si spríjemnil krásny slnečný deň výhľadom z Konského chrbta. Veď ako inak osláviť deň detí ako zábavou a pobytom vonku.